Už od dávnych dôb sa ľudia snažili to písané slovo nejakým spôsobom vyzdobiť. Aj v starom Ríme táto tradícia pokračovala a vieme, že na prelome letopočtov prepísané Vergiliove básne boli vyzdobené rôznymi kresbami a jednotlivé časti oddelené takými ornamentami. Najznámejšia v našom prostredí, čo vznikla, je tzv. Malovaná kronika, pôvodne nazývaná Viedenská malovaná kronika, ale vzhľadom k tomu, že z Viedne ju v polovici 20. storočia, niekedy okolo roku 1930, vrátili naspäť do Budapešti, lebo bola uhorského pôvodu a uložili ju v Széchenyho knižnici v Budapešti, tak aj zmenila aj meno táto pôvodne viedenská malovaná kronika na Chronicon Picta, to znamená malovaná kronika. A to je veľmi zaujímavý prameň, aj ikonografický, aj pre naše dejiny, lebo obsahuje vyše 140 obrázkov, miniatúr, skôr ten text, ktorý súvisí s tými najstaršími dejinami Uhorska.